Srdečne vás vítam na tejto nedelnej bohoslužbe a som veľmi rád, že prešiel jeden mesiac a mohol som znovu prijať takéto pozvanie sem medzi vás. A myslím, že už sú to dva príbehy, čo sme rozobrali tú tému Jonáša, ten jeho život a ja by som veľmi rád nadviazal na neho môžeme pokračovať, lebo má to také obrovské hlbiny, to Božie slovo, že čím ďalej, tak tým viacej ma to viacej a viacej fascinuje a zároveň aj nastavuje to zrkadlo na ten môj život. A tak by som išiel teraz do slova a mohli by sme pokračovať z Jonáša, z tej druhej kapitoly a budeme čítať od 7. verša. Tam, kde bol v tej veľrybe, tam sme prestali minule. Zostúpil som k najspodnejším základom vrchov. Zem bola svojimi závorami, zavrela za mnou na veky, ale si vyťahol môj život z jamy, hospodine môj Bože. Keď práhnúc, zvíjala sa vo mne moja duša. Rozpomínal som sa na hospodina, a moja modlitba prišla k Tebe do chrámu Tvojej svetosti. Tí, ktorí pozorujú na klamné mádnosti, opúšťajú Tvoju milosť. Ale ja Ti budem obetovať hlasom vďaky. To, čo som slúbil, splním. Spasenie je hospodinovo. A hospodin riekol rybe a vyvrátila Jonáša na sušinu. Stalo sa slovo hospodinovo k Jonášovi po druhé povediac. Vstaň, idi do Ninive, do tohto veľkého mesta a káž proti nemu kázeň, ktorú ti ja budem hovoriť. Vtedy vstal Jonáš a išiel do mesta Ninive podľa slova hospodinovho. A Ninive bolo veľké mesto Bohu na tri dni chôdze. A Jonáš započal ísť do mesta. Ušiel jeden deň cesty, volal a hovoril, ešte 40 dní a Ninive bude podvrátené. A mužovia, a mužovia mesta Ninive uverili Bohu, vyhlásili pôst a obliekli smutočné vrecia. Všetci od najväčšieho z nich až do najmenšieho z nich. Toľko bolo sčítania Božieho slova. Pristihol som sa, keď aj vydávam svedectvo už um, svojmu okoliu alebo tam, kde, kde žijem alebo tam, kde pracujem aj tam v práci a, a keď ma tak uh, dosť často mi hovoria niektoré tie tetušky, že, že ale pán ošetrovateľ, že vy hovoríte, že vy, vy ste mal taký zážitok, lebo uh, v tom mojom uh, nasledovaní pána sa, sa stala jedna údalosť, kedy, kedy som ja zažil že pán Ježiš je živý. A ono to bolo tak, že v jedno ráno som vstal a začal som ďakovať za deň. A ja, že Pane Bože, ďakujem Ti za tento nový deň a tak prosím ťa, aby si viedol moje kroky a aby si sa mi dal poznať. A zrazu prišla taká tiaž na mňa a ja som sa už len ocitol v slzách na kolenách, a tam som zažil, bol to taký duchovný zážitok. Nevidel som, zažil som, že pán Ježiš je živý. A to bol taký silný moment, že vtedy som povedal: "Ja že pane, tam kde budem, tam budem o tebe hovoriť, lebo ja teraz už viem, že ty si živý. Ja viem, že ty si chodil po tomto svete, kráčal si, pomáhal si chorým, slepým, malomocným. A vlastnými nohami si chodil po tejto zemi, po ktorej aj ja mám tú možnosť kráčať. A aj keby mi dali teraz pištol k hlave, ja ťa neviem zapreť. Jednoducho už neviem. A ako toto tak potom odišlo, tak vtedy som vytočil kamaráta, ktorý mi svedčil o Bohu, ktorý mi hovoril to svedectvo a ktorý ma viedol aj k Pánovi. Tak som ho vytočil, zavolám mu. A ja mu hovorím, že a ty vieš o tom, že pán Ježiš je živý? On že vie, však to je napísané. Ja že to je dobre, že to je napísané, ale on je naozaj živý. On je fakt. A, a toto, toto je taký jeden moment. A niekedy tie, tie babičky alebo tie tetušky mi hovoria, no ale vám sa dobre takto verí, keď, keď vy ste mal takéto znamenie, ste dostal alebo vás osvietilo alebo, alebo niečo. Pardon. A, a takto hovoria, že ako je mi ľahko. A ja som potom to tak skúmal v sebe, že, že prečo, prečo je to takto. Ale jedno, čo mi prišlo, keď som si aj tento Jonášov príbeh tak čítal, tak si môžeme všimnúť, že nás sa nachádza v tej veľrybe. Nachádza sa v tom jeho možno doteraz tom najväčšom zajatí v akom bol bola tam tiesňava jemu tam išlo o život on, on naozaj tam on už videl že toto je tá jeho smrť že smrť sa priblížila k nemu a, a tu začal úpenlivo ale aj úprimne volať na pána začal sa s ním rozprávať zrazu v tej, v tej jeho situácii v tom stiesnenom priestore no tamto celé začína a tu som si aj ja uvedomil, že to, čo som ja zažil, že nie je, nebolo to vonku, nebolo to v prírode, nebolo to na výlete, nebolo to v práci, nebolo to doma, ale bolo to v tom zmysle doma, doma na kolenách, bolo to v, tom, v tej osobnej komórke, v tom osobnom spoločenstve, tam, kde som bol len ja a môj pán. No a, a, a tu vidím, že to isté sa stalo aj s Jonášom. Jonáš, on síce počul to slovo, urobil ako urobil, nasadol do tej lode opačnej, ktorá išla na opačnú stranu, kde ho pán vyslal a zažil tam tie svoje veci, peripéty, prešiel si takýmito dobrodružstvami, kde na jednej strane stále aj zadmúcoval pána, ale takisto aj vyznal svoju vieru. Aj o tom sme si hovorili minule. A, a tuto už vidieť, v tejto veľrybe, keď sa ocitol, že tu už začína k nemu tak osobne hovoriť. Pán Boh. Lebo je tu napísané, že keď prahnúc zvíjala sa vo mne moja duša, rozpomínal som sa na hospodina a moja duša prišla k tebe do chrámu tvojej svetosti. A tu začína aj tá, tá druhá väzba, lebo aj to je dôležité v tom našom nasledovaní, nie len, že my rozprávame a my hovoríme, ale my potrebujeme zažiť a potrebujeme rozpoznať, že čo je vôľou Božou v našom živote. Potrebujeme mať tú spätnú väzbu, že nie je to len o nejakom jednom slove do celého života, ale je to o tom priebežnom, je to o tom, že Pán pozná nás. Že On nás pozná. Že my zažijeme to, že sme poznaní od Neho. A toto je veľmi dôležité. Toto je veľmi dôležité, ale ten, ten základ, tá kostra toho je v našej komórke. Tam, kde sme len my, len ja, nikto iný, žiadne mobily, televízie a tak, to, čo nás má vplyv... Na nejaký spôsob od toho odkloniť našu mysel, ale len ja a môj pán. A Jonáš, keď už započul tú, tú druhú stranu, tú stranu Božiu. Tak tam sa to uvolnilo, tam sa uvolnili tie veci v jeho živote. A pán Boh povedal tej rybe, aby ho zobrala a vyplula na suš aby ho vyvrátila von. A toto bol ten, toto bol ten zámer aj, aj, aj tejto skúšky, že tak ako to vyzeralo, že to je na smrť, popri všetkom to bolo na život. A Jonáš bol v tej dlani pána Boha. A stalo sa slovo hospodinovo k Jonášovi podruhé povediac. Vstaň a chod do Ninive, To isté slovo. A to sme si už aj minule hovorili, že nič nového nezaznelo, len to isté slovo. Niekedy máme tendenciu si vynahradiť to naše zameškané. Ak sme niečo popackali, pokazili v tom našom kráčaní, tak človek má tendenciu sa stále, neustále vrácať do toho, a keď aj na nejaký spôsob vie, čo má robiť, že príde to slovo, neobzeraj sa dozadu, ale poď dopredu, lebo ja ťa držím pevne za ruku. A, a napriek tomu človek stále má tú tendenciu sa otáčať okolo seba, točiť sa a obzerať sa dozadu. Tak ako je ten jeden príbeh, kde Izraeliti boli na púšti a nerozpoznali, čo je Božia vôľa. Bolo to v tom čase Káleba Jozu, keď išli do tej zaslúbenej krajiny. A, a tam oni hovorili že o tom ovoci. A oni začali šomrať ten, ten zvyšok toho ľudu. A, a takto to je a takto to má byť, až pokiaľ pán Boh neurobil, čo urobil. Dali im, dal im veľmi najavo, že to nie je v poriadku. A oni sa potom pristihli títo Izraeliti, že u, uh, urobili sme chybu. A tak teraz ideme do boja, teraz ideme. Ale išli do boja potom, ale bez Boha. A, a toto je tiež, tuto vidím, že Jonáš urobil veľmi dobre, veľmi dobre urobil, lebo jemu zaznelo len to slovo, že staň a chod do Ninive, nič ďalej. A všimnite si, že aj v tom našom nasledovaní pána Ježiša, ak ideme po jeho šlapajach, ak vedieme ten život úprimný, že hľadíme na neho, tak on, on nám nemusí hovoriť, že no a toto sa stane a toto a začne nám hovoriť nejakú predpoveď počasia, čo bude s nami, čo bude s našou rodinou. Nie, o tomto je vedenie ducha. To naše vedenie, to, čo hovorí Božie slovo, čo hovorí Biblia, je to, že my sa stále pozeráme na neho. My sa pozeráme na neho a on nám dáva len toľko svetla, koľko potrebujeme. Lebo keby sme videli aj tam za tú zákrutu, no tak na čo je naša viera? Na čo by sme, by sme videli, čo sa stane a nepotrebovali by sme vieru. No ale bez viery sa nevieme páčiť Bohu. Bez viery my nevieme nasledovať pána Ježiša. A toto môžeme si aj my zobrať z tohto príbehu, že vyprosiť si to svetlo, to, koľko máme mať na teraz. Očakávať, modliť sa, dúfať a nádejať sa. Lebo keď prichádza nádej, tak tu sa uvoľňujú ďalšie veci do nášho života. A, tak, a takto to on náš išiel. Čo bolo zaujímavé, že takto, takto keď ide tento prorok, ktorý išiel smerom tým, kde ho nasmeroval Pán Ježiš, my si musíme vždy uvedomiť, že zároveň Jeremiáš na to poukázal, že sú aj ďalší proroci, ktorí prorokujú, hovoria, ale, ale, ale nehovoria to, čo som im ja povedal. A na toto musíme byť ostražití, hlavne v tejto dobe. Lebo tak, ako ide prorok Jonáš, tak idú aj ďalší proroci, ktorí prorokujú, ale porokujú z vlastného tela, produkujú veci, ktoré možno ešte nie sú určené na túto dobu. A tu musíme byť aj my ostražití. Potrebujeme naozaj byť pevne zakorenení v Pánovi, aby sme vedeli rozpoznať aj v tejto duchovnej hmle to, čo nastáva, aby sme to vedeli rozpoznať, že akým smerom sa uberať. Lebo viete, aký katastrof, v akom katastrofálnom teraz v stave je celý svet a, a pribúdajú samé filmy katastrofické. A jedno viem, že keby ste si teraz dali taký, taký týždeň katastrofických filmov, lebo je ich mnoho, mne to tam vyskakuje na internete a je ich tam minimálne, ako som pozeral nejaké zábery, že top 10 že to je minimum tých filmov, čo sú katastrofické scenárie, čo by sa mohlo stať, čo sa aj môže stať. A ja som o tom presvedčený, že keby sme sa týmto sítili a dáme si takú týždňovku alebo dvojtýždňovku a stále dokola tieto veci, viete, čo to vyprodukuje v nás? Strach. Ako náhle by sa začalo len blízkať na oblohe, tak vám by sa to hneď spojilo s tým, no už ide tsunami, už je koniec sveta a dneska to príde. Ja už nechcem toto, toto, toto. A človeka ovládne strach, obava a začnú, začne tieseň, začnú depresie. A toto potom, ak človek do tohto osídla padne, že uverí tým rôznym veciam, tým nástrahám, že zajtra, zajtra, zajtra už sa toto stane, apokalypsa je tu, tak tak toto vypôsobí strach a začne to točiť s tým človekom ako s takým jedným vírom a začne ho to ťahať, ťahať a ťahať dole. A preto potrebujeme, aby sme naozaj mali, mali také triezvete také naše postoje, aby to bolo vyrovnané. Ja, ja sa teším na príchod Pána Ježiša, ale nechávam to na neho, kedy on príde. A tak hovorím aj babičkám, aj tetuškám v nemocnici, že no však dnes... Ste už o jeden krok bližšie k nemu a on je takisto o jeden krok bližšie k vám. A to je to, na čo sa máme nádeja, To je to, že sa môžeme tešiť na neho. Že moja viera nie je založená na strachu, že idem do pekla, alebo toto bude, ak sa teraz toto so mnou nestane, ak sa teraz toto, toto, toto. Nie, nie. Ak, ak je tam strach tým spoločným menovateľom, ktorý vás vedie k viere, tak je to len otázka času, a keď sa ocitnete napríklad v tej veľrybe alebo v nejakých ťažkých skúškach, kde bude preskúšaná vaša viera, tak tamto neobstojí. Tamto neobstojí. Tam sa začne ten dom rúcať a potom výsledný efekt je to, že zistíte, že vaša stavba bola na piesku postavená. Lebo tam začne zatekať. Vody sa oboria a oboria sa istotne na každý jeden dom. Už či na váš dom takisto aj na môj. To isté platí aj u mňa. A som si toho vedomý. Som si toho vedomý. Jonáš išiel. On išiel ďalej. A všimnime si taký jeden obraz, že ponajprv Jonáš započul. Vstal a išiel to svojou cestou. Išiel opačne. Po druhýkrát je tu jeden taký rozdiel. Započul, vstal ale už išiel tam, kde ho pán poslal. Božie slovo nás navádza na to aj hovorí, my, myslím, Pavol to hovorí, včera ste boli pekní, dnes ste krásni a zajtra máte byť ešte krajší. Meníme sa od slávy do slávy. A toto je, to, toto je tá naša premena. Toto je to, čo potrebujeme, tá premena mysle, tá zmena myslenia, aby sa mohol začať meniť náš charakter. Toto je veľmi, veľmi dôležité v tom nasledovaní pána Ježiša. Lebo ak môjim vzorom je pán Ježiš, tak ja urobím všetko preto, aby som mohol sa k nemu približovať, ísť k nemu, žiť ten, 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 čistý, ten svetý život. Ten svetý život je to, že som oddelený od tých vecí. A keď aj padnem, keď aj urobím niečo, tak viem, koho mám, viem, kde sa mám obrátiť, lebo a ja robím chyby, a ja padám a vyznávam to, vyznávam to. Už či pred niekým mojimi osobnými, veľmi blízkymi ľuďmi a, a treba, si dávať, treba si dať tieto, tieto veci do poriadku, lebo ja takisto padám, ale Viem, že tu mám pána Ježiša a viem, na koho sa mám obrátiť. A ten Jonáš, ten rozdiel toho, už ako teraz išiel, je v tom, že aby vedeli sme rozpoznať to slovo, ktoré nám dáva pán, tak čo potrebujeme, aby sme ho vedeli rozpoznať, čo máme robiť. Potrebujeme byť poslušní. Toto je, toto je to, do čoho ho viedol pán. Do poslušnosti. Do týchto vecí poslušnosti, lebo jedine poslušnosťou vieme kráčať v tých šlapajách jeho, jeho nasledovať. Poslušnosť. A on išiel. On išiel, dostal ďalšie slovo, čo má povedať, dostal to slovo, čo má povedať a hovoril. Ohlasoval. Čiňte pokáne. Ešte 40 dní a Ninive bude podvrátené. A Ninive uverilo Bohu. Aká sila a moc musela byť za týmito slovami? A teraz si to skúsme tak dať do toho nášho života, tieto veci. Ako je to možné, že aj, aj my máme to svoje slovo, dostávame? A kedy, kedy má tu moc? Kedy nemá tu moc? Ako to je, že raz to funguje, raz to nefunguje? Tiež sa nad týmito myšlienkami zamýšľam, ale... Jedno, čo vidím aj v tom nasledovaní pána, je to, ako aj pán Ježiš. On, on, keď išiel na tú púšť, bol naplnený Duchom Svetým. Ale po tých 40 dňoch vyšiel z tej púšte už v moci Ducha Svetého. A toto mi tak otvára ten nový obzor, tých nových vecí, to, že, že ako dobre je naozaj tak robiť tie veci, čo robil aj pán Ježiš. A Božie slovo nám hovorí, že sme spoluúčastníkmi Božieho kráľovstva. Sme spoluúčastníkmi Evangelia. A Evangelium, ak nesieme, tak prebúdzame. To, čo Jonáš robil, on začal prebúdzať tých ľudí. Začal ich prebúdzať, aby sa zobudili. No a toto je to toto je to, čo máme aj my robiť. Aby sa budili tí ľudia, no ktorých nám Pán Boh dáva do cesty. A čo je najlepším budičkom? Čo je, čo, čo je najlepšie? alebo ako? ako? Stačí len nejaké, nejaké, nejaké úvahy alebo nejaké slovo povedať. Možno niekedy stačí. Ale celá tá, tá, tá kázeň Jonášova do toho nášho života je viete kde? Viete, v čom je tá sila tej vašej kázne? No vo vašom živote. Tam je to celé ukryté. Ten váš život skrytý s Bohom, tam je tá sila, tam je tá moc toho, čo ste vy zažili. Všimnite si, že Pán Boh túto Jonáša, on ho pripravoval. Tá, tá perla sa rodí v utrpení. On si prešiel cez, cez tieto ťažkosti, prešiel si cez tieto skúšky. Prešiel si a... Ja som o tom presvedčený, že on, keď hovoril to slovo, čo sa má stať, ale zároveň niekto prišiel osobnejšie za ním, aby mu to vysvetlil, tak Jonáš mal čo povedať. On mal svoje svedectvo. On, mal, on, on, on vedel, čo zažil a vedel to ponúknuť ďalej. Ako chceme niekomu hovoriť o pokáni, ako chceme hovoriť niekomu o hriechoch, keď my sami nevieme, čo je, odpustenie, keď my sme nezažili polámanie, nemôžeme druhých hovoriť im o tom, že no, toto sa, toto, takto to funguje, takto to je. Veľmi ľahké je hovoriť o niečom, ale my práve, že hovoríme o tom, v čo žijeme. Lebo všimnete si aj ten zvod, ktorý prichádza, to, že vo svete tam sa deje, toto sa deje a toto by malo byť takto a tam prídu tieto vojska a tam tieto ľudia sa začnú týmto zapodievať, začnú to rozoberať. Začnú to rozoberať, tomuto sa venovať a zrazu to zrkadlo Božieho slova už je odklonené na tieto aktuálne a najaktuálnejšie témy a človek sa vidí tak v pohode, a však toto, tuto sa toto deje, to je oveľa dôležitejšie. A toto je ten zvod, toto je ten zvod, to je tá pasca, kde ľudia sa nechajú chytiť v tejto slučke, sú v hriechoch, neriešia to, ale majú plno reči okolo toho, čo sa deje okolo. A, a toto je také, také memento pre nás. Aby sme si z tohto tak zobrali, aj z tohto slova, také, také pre nás, že, že nie toto je tá naša cesta. Nie toto je tá cesta, ktorou máme ísť. Ale tá cesta, ktorou máme ísť, je tá cesta pokáňa, je tá cesta zmena myslenia. A tam v nemocnici u nás, keď sa opýtam tých ľudí, keď robím tú toaletu, že a, a babi, a za čo by som sa mohol pomodliť? Tak môžem urobiť taký sumár sumarom za tie roky, čo som tam, 99% je, no za moje zdravie. To je také prirodzené. Ale raz sa mi stalo, a na to nezabudnem, keď som sa pýtal jedného deduška, že za čo by som sa mohol pomodliť. A on hovorí, že, že ja by som chcel ísť do neba, ale ja nepoznám tú cestu. A tak si ja hovorím, že či vôbec dobre počujem, či sa mi to nesníva. A, a on naozaj, on, že, že, moja duša je v strašnom stave a, a ja by som chcel sa dostať do toho väčšného života. A ja si tak hovorím v srdci, pane, ďakujem, ďakujem, že, teda si mi dal to potvrdenie, že toto je, toto je, toto je tá duša, pre ktorú si ty prišiel. Lebo pre koho prišiel pán? No pre chorých, pre tých, nie pre spravodlivých, nie pre tých, ktorí majú najlepšie výklady na svete a my sme niekto. Nie, nie. nie. Aj mne je tam, keď niekto hovorí, že však ja, ja, ja nemám hriechy, a kde ja by som mal hriechy? Dobre. Keď nemáš, nemáš. Ja mám, a idem ďalej a hľadám takého, kto má tiež. A, a toto je tá cesta milosti. To, toto je to, kedy sa začnú otvárať tie cesty, kedy sa začne otvárať tá, tá, tá milosť do života toho človeka. A preto sme my potrební. Náš osud, ne, môj osud nemá mňa v hrsti. Lebo ja patrím pánovi Ježišovi a, a ja sa modlím. Nie je za môj osud, ale ja sa modlím za to, aby sa Božia vôľa naplnila v mojom živote. Lebo veľa ľudí verí v osud, že takto sa to stane, toto sa stane a bodka. Ja som niekedy tomu veril. Ale ja zistujem, že nie, nie je to tak. Ono je to tak, že ja sa modlím a, a spolu s tou milosťou Božou, čiže s tým, že Pán Boh je so mnou. Sa otvárajú nové cesty, nové možnosti, zmeny môjho života a takisto zmeny okolia. A, ja, a do tohto vás chcem pozbudiť, aby ste, aby ste sa neotáčali dozadu. Ale aby ste boli v očakávaní. Toľkokrát sa modlím aj, aj za tie babičky, keďže toto ma bolí to, toto, a oni chcú zdravie. Ponajprv sa modlím za zdravie ich srdca, aby dostali to mesité, to meké srdce, aby mohli čuť ten hlas pánov, ktorý ich volá a ktorý ich ťahne. A, a niekedy príde aj nejaké to uzdravenie. Keď, keď sa tak zamyslím, aj keby som bol tak lekárom, ako som niekedy chcel byť, a mám si vybrať povolanie, tak neviem akurát, či tá, to oddelenie dlhodobo chorých alebo geriatria, či by bolo to najvhodnejšie oddelenie e, z toho vzhľadu tej úspešnosti liečby človeka. Ale ja, ja sa teším, že aj na tom našom oddelení máme veriace lekárky a oni, oni stále bojujú s tými ľuďmi majú ten súcit s tými ľuďmi a robia všetko preto, aby sa aj tú prácu naplnili tak, ako si ju majú, majú naplniť. A jeden deň som bol po dovolenke a niekto tam zvoní a to sme ešte mali akože zákazy alebo ešte tam to, nejaké dozvuky toho covidu. A tak jedna žena tam zazvonila, ja som nastúpil na nočné, zazvonila a ja, že koho hľadáte? že pala ružičku. ja že, že jaže, no tu som ja ja že ako vám môžem pomôcť však je teda zakázané tak prečo ste sem prišla no že či by ste ma mohol vyliečiť lebo že ja mám tuto na plúcach dierku v plúcach má dierku jej našli na, na rengene jaže, ja že ja však sa ani nepoznáme a ja nie som žiadny liečiteľ ja som ošetrovateľ a ja že a jak vás toto napadlo vôbec ako viete o mne ona, že máte 5 minút času? Ja, že no, 5 minút sa nájde. A začala mi hovoriť príbeh. Hovorila, že ja sa starám o jednu pani, ktorá má bercovú chorobu, nohy, také vredové nohy. No a ona išla sem k vám na oddelenie. A ona už pozná túto chorobu, lebo už viacej ľudí doopatrovala, čo mali túto chorobu. No a táto pani, táto moja klientka, o ktorú sa starám, tam mi presne hovorila, čo ste robil. Vždy ste došiel za ňou, pomodlil ste sa, a dal ste ruky na tie nohy. A ona prišla, ona sa vrátila, a zrazu to bolo úplne v poriadku. A to mi ona vydávala svedectvo, že keby moje oči nevideli to, tak ja tu teraz nie som. Huh, a tu prišla báze na mňa. A ja že, páň, ja že teraz čo s touto ženou? Čo s ňou? A, a tu som pochopil, že som jej potreboval vysvetliť, ako fungujú tieto veci. Že to nie je o tom, že teraz ja idem, položím ruky a ten človek he, bude super uzdravený. A som jej vysvetlil, že to nie je o tom. Prvorade. Lebo človek môže byť uzdravený, ale jeho duša môže ísť do väčšného zahynutia. A čo je lepšie si vybrať? S jednou nohou ísť v bolestiach, v trápeniach, ale do väčšného života. Do väčšného. Na veky. Alebo tešiť sa, ja som super uzdravená, moje nohy sú v poriadku a moja duša ide do zahynutia väčšného trápenia, bolesti. Tak som jej to vysvetlil. Hovoril som jej, že veľmi rád sa za ňu budem modliť, ale dobre by bolo, ak, ak tak vníma v sebe a chce ísť po tej úzkej ceste. Lebo ako mi rozprávala ten svoj život, tak boli tam isté, isté prešlapy, zakúsila liečiteľov a tak ďalej, a tak ďalej. A ja som povedal, že je tu riešenie, ale cez pána Ježiša. A ak chcete, môžete vyznať svoje veci, to, čo vás trápi, to, čo vás zaťažuje a budeme sa modliť. Tak po telefóne som ju už potom viedol, modlili sme sa a o mesiac mi zavolala a hovorí, že toto neuveríte, Mam, došlo jej to potvrdenie z CT, išla na, CTčko, na CT vyšetrenie a došlo jej, že, že nič tam nie je. Že, že je v poriadku. Tak sa tešila, radovala sa, tak som jej povedal, že poďme vzdať pánovi vďaku, lebo jemu je to na slávu. Tak sme poďakovali. A čo bolo zaujímavý moment, keď ona bola v tej nemocnici a bolo tam aj ten rengénový, tá dierka v tých plúcach, ten rengén, tak ona sa tak potešila, že Pán Boh sa ma dotkol, Pán Boh mi to uzdravil. A tá jedna lekárka hovorí, že no, viete čo, asi tuto na tom rengene ste sa pohli, preto je tam tá dierka. Ako, ako rýchlo sa dá zneistiť aj toto. Dá sa to racionálne, racionálne sa dá všetko vysvetliť. Ale o tom je tá naša viera, že my veríme, v toho, koho sme uverili. Takže naše životy. Lebo viete, aj, aj, aj za tými vecami, to, tam, kde pracujete, tam tiež dávate svoju námahu, svoje úsilie. A keď to robíte verne, keď to robíte s tým, že máte tú istotu a to, že, že teraz ste na tom správnom mieste, na tej vinici pána Ježiša tak uvidíte, aj tam sa to začne množiť, aj tam to začne rásť, tie veci. A tá božia milosť sa začne rozmnožovať a moc vašich slov, to výpovedné slovo, ak to budete aj žiť a praktizovať do tých praktických, vier, do tých praktických krokov tej viery, tak ono to začne prinášať, to svoje ovocie. A mne teraz v tomto čase mi volá jedna e, sestra, ktorá robí v jednom zariadení, e, sociálnom zariadení, a hovorí mi, že pali, ale máme tu e, ľudí, ktorí sú tvrdí alkoholici a nevieme si rady, čo s tým. Že či by som mal ochotu ísť poslúžiť, či by som, či by som mohol tam ísť a urobiť nejakú prednášku, lebo občas zvyknem robiť takú, keď je protidrogová osveta, tak vzhľadom e, na ten môj príbeh, tak e, aj takto zvyknem e, príjmať takéto pozvania. No a takto ma oslovila. A ja si teraz hovorím, že páne, že tak, dobre, prednáška v poriadku. E, z hodou okolností, keď už išlo do Túhého, tak e, zostalo to len na, na tom, že na osobnom rozhovore s jedným človekom. A budem teraz nazývať tú osobu ako človekom, lebo nechcem, aby sa videla, keď tak v tomto príbehu. A, a tento, tento človek a, bol mi tam daný, tak dve a pol hodiny sme sa rozprávali, hovoril som aj ten svoj príbeh a, a tento človek mi porozprával aj ten jeho príbeh. Je to naozaj veľmi, veľmi, tieto stavy sú tam v tom zariadení, sú veľmi náročné, lebo, lebo vy sa rozprávate s človekom, ktorý je 20 rokov v alkohole a, a ten alkohol ho doviedol na, na stoličku, na, no, že, že nemôže chodiť. Čiže ochromil, ten alkohol ochromil nohy toho, tohoto človeka a a tento človek bol veľmi taký, taký sklamaný, taký zadmútený, že tam má, tam, má, tam má synčeka, ktorý, ktorý, ju tam, ktorý tam chodí naštevovať do toho zariadenia. A, a, a tie stavy, to sú, to sú naozaj veľmi náročné. No a tak som ju viedol k tomu, k tomu, že je tu aj táto cesta, táto cesta milosti, táto cesta slobody a lásky. A ona to, ona to prijala, tento človek to prijal a bol taký vďačný. No ale potom, ako som išiel aj v tom zariadení, keďže je to taký kaštiel a vonku sú rôzni ľudia, Downov syndrom, retardácia, mentálna, psychická, čiže tam je z každého niečo. Z každého niečo tam je. A, a vy sa zrazu stávate ako takým magnetom. Je, je nová osoba a, a príde za mnou jedna, jedna, jedna ďalšia osoba na badlách, taká taká mladúčka. a hovorí, že, že ahoj ja sa volám takto, takto, rada by som ti povedala e, báseň. A ja, že počkaj, tu ma, že nahraj túto báseň aj pre moju rodinu. Tak nahrala báseň. Ja som ju zároveň začal viesť, e, alebo rozprávať sa o božích, o božích veciach. A ona hovorí, že no, a vieš čo, mám pre teba 78 žalm. Rada som ťa spoznala, ahoj. fi ja že, čo sa tu začína diať Toto nie sú prirodzené veci. A... A tak som začal volať na pána, že pána, že ukáž mi, čo je tvoja cesta. Prešiel nejaký ten čas, znovu som tam išiel, ale už si ma zavolalo aj vedenie toho zariadenia, že kto som, čo som, tak tam bola riaditeľka sociálna sestra, tak ma prelúskali ako rengenové oči. A jedno, čo som vnímal, že buď transparentný tak som bol maximálne transparentný. A ja som im aj vysvetlil, že viete čo? Ja týmto ľuďom určite zakazovať, nezakazovať, takto veci nefungujú. Ani to neviem robiť. Ale viem, viem im povedať to, čo som ja zažil. A ak to príjmu, ak sa otvoria tejto ceste, tak verte tomu, že keď príde niečo lepšie, tak sa takto môže vytlačiť to zlé v ich životoch. A ich sa to dotklo. A tá sociálna cesta povedala, že pán ďakujem vám. Mali sme okolo hodinky pohovor s vami, ale ja som takúto dobrú psychohygienu nemal ani nepamätám. A ja, že, ak som si hovoril, že no, páne, ďakujem ti. A ako mi toto vedenie hovorilo, že my sme bezbranní už v tomto zariadení. Títo klienti, čo tu robia, ako sa to premohlo, premohli tieto veci. Jediná možnosť je, aby tu nastalo kolektívne prebudenie. A ja si tak hovorím, že dobre počujem. Kolektívne prebudenie tak som povedal, že viete čo, ak je to Božia vola, to, že tu niečo začne nového, tak sa to presne stane, ako ste teraz povedali. A na tomto staviam to, čo Jonáš. Jonáš započul ten hlas, on započul to slovo a teraz je, teraz je na mne, ako s tým robiť, ako, ako, ako ďalšie tie kroky, aké budú ďalšie kroky. Ale poviem vám, že je veľmi pozbudzujúce keď, keď tam dojdete o mesiac a ten človek, čo bol v tých ťažkých závislostiach, vám začne hovoriť, že išiel som do obchodu, prišla mi výplata. A už som tam bola v tom mojom regáli tých fľaš a miesto toho som zobrala 4 plechovky. Dala som si ich do tašky. A keď som prišla na izbu, tak tá spolubývajúca, že... Čo sa deje? Kde sú flaše? Kde sú tieto veci? Ale ja som nemala chuť. A, a ja sa pýtam, ja, že to je úžasné, ja, že tak si išla si ne, na nejaký spôsob, si to dala. A potom mi vraví, že ja, ja jej vravím, ja, že aj, aj, aj sa zvykneš modliť. Že no, že, áno. Ja že čo je, začo, ako, ako sa modlíš? A ona vraví, že no moja modlitba bola taká, že, že Pane Bože, ja by som sa raz tak chcela prebudiť a mať taký pokoj, aj ako má tento pálko, čo sem chodí. No a tu som ja spozornil, že to nie je môj pokoj, viete. To je, to je, to je toho, ktorý mi dáva, to je, to je pokoj Pána Ježiša. A ja že dobre, tak sa budeme modliť za to, aby, aby tento pokoj aby si to mohla aj ty obsiahnuť aby sa mohol začať meniť ten tvoj život a, a pribúdajú mi tam ďalší ľudia idem do, do nejakej izby tam, tam sú chromy tam je nevidiaca a vám začne ožívať písmo a to sú tie praktické veci Zazu vy sa ocitnete v tom písme že choď poza ploty a prinúť tých ľudí, aby prišli ku mne. Chod za mrzákmi, chod za slepými, choď, choď. Ja ťa posluch, ja ťa posielam. Ale to neposiela len mňa. Takisto posiela aj vás, každého jedného. Každého jedného. To nemusí byť len fyzický mrzák, to nemusí byť fyzicky nevidiaci. Viete, o čom hovorím? Máme to všade okolo. A tu sme, preto sme tu, aby sme šli tak ako Jonáš. A keď budete žiť ten život, tak tá moc, tá moc toho slova nadobudne takú váhu, takú autoritu, že keď poviete, tak sa budú diať veci pred vašimi očami. Budú sa diať. Uvidíte. Budú sa diať. Viete, kolektívne prebudenie to neznamená, že, že sa len jeden človek teraz, fú, rozhorí. Lebo som pochopil, že v ten deň ešte tá sestra, ktorá ma tam pozvala, mala tam novú klientku a chceli si zapnúť nejakú hudbu. A tá nová klientka hovorí, že zapneme si Lamacké chvály. A táto, tá, táto moja, moja sestra, že, či dobre počuje. To bolo presne v ten deň, keď prišlo to slovo, že jediná možnosť je kolektívne prebudenie. A... Potom sme sa dozvedeli, dozvedeli že tá, tá klientka pred 15 rokmi bola na chválach týchto lamackých chvál. A, a teraz je to ožilo. V ten deň je to ožilo a chcela to počúvať. Takže to je ten kolektívny ohník. Tam sa začne zapalovať. Tam, tam, tam. Takže sú tam ťažké prípady. Ja aj takto zároveň vás prosím o takú modlitebnú podporu, budem za to veľmi, veľmi vďačný, aby naozaj Pán Boh, aby tam prišla, aby sa tam naplnilo to ďalšie slovo, aby, aby tam mohol byť vyhlásený rok Pánovej milosti. A toto keď tam je, toto keď bude tam, tak som presvedčený o tom, že, že Pán Ježiš tam má svoj zámer, má svoj plán, takisto ako mal plán s touto Ninive. Takisto, jednak jednej. Toto je, toto je moja viera a... A ja viem, že pán sa ujíma slabých, hluchých, slepých, sirvot, vdôv. Tam, tam je tá Božia milosť nasmerovaná, tam je ten jeho fokus. Takže vás takto pozbudzujem, že aby sme boli takto spoločne a príbeh sa nám veľmi krásne otvára s tým, aby sme zase a zase išli do toho pokáňa, aby sme mohli meniť tú našu mysel a aby ľudia v našom okolí Mohli byť oslobodzovaní. Lebo toto je veľmi dôležité. Tá sloboda. A ja mám tu nádej, že aj toto dnešné kázanie bude vám na slobodu, bude vám na život, na požehnanie každému jednému, kto bude počuť tieto slova. A tak by som sa rád pomodlil. Drahý Nebeský Oče, chcem ti poďakovať za tento čas. Ďakujem ti za tvoje slova. Ďakujem ti za to, že. Ty hovoríš k nám, Ty hovoríš do nášho svedomia a Ty nás zároveň ďalej nás napájaš tou vodou, tou živou vodou. A to je tá Tvoja túžba, aby tá voda pretekala, aby pretekala, aby my sme sa stali tými údmi, tým potrubím k druhým ľuďom, aby boli zavlažené tie, tá, tá púšť, aby bola zavlažená, aby tam vzniklo čo najviac oás. O toto ťa prosím, pane Ježišu. Dotkni sa ďalších ľudí, dotkni sa aj týchto poslucháčov, dotkni sa každého jedného a použij si ho na svoje dielo, lebo tvoja milosť je obrovská, je veľká. A ty nechceš, aby sme sa my sítili, ale práve naopak, aby sa tie vody vylievali ďalej a ďalej, aby boli zavlažené záhrady, aby sme išli do slobody, do slobody od alkoholu, do slobody od rôznych poviazaní. O toto ťa prosím, nech sú preťaté tie puta bezbožnosti v našich životoch, aj tam, kde sa pozeráme a kde by sme sa nemali pozerať. Prosím ťa o túto slobodu, Pane Ježišu, osloboď. A ja ti ďakujem, že ty oslobodzuješ každú poviazanosť, každú píchu života, každý okultizmus, každé, každé vyvolávanie duchov, aj z tohto oslobodzuješ. A všetky tie horoskopy, tam, kde si ľudia chcú zabezpečiť tú svoju budúcnosť, chcú sa potešiť týmito malichernými vecami, rozviaž tieto veci, lebo sú to zlé veci. A sú to, je to z toho zdroja, ktorý klame. A ja ti ďakujem, že ty si tá pravda, ty si tým životom. A tak sa oslav v našich životoch. Ved nás do pokory, do lásky, lebo podľa toho nás poznajú, že je láska medzi nami. Daruj nám tú milosť, odpustenia. A nech každá závisť, každá zloba, všetky veci, ktoré rob, robíte tomu druhému na schvál, nech aj toto, nech to padne vo vašich životoch. A nech sa to uvoľní. Nech, nech, nech tu je život. Buďte požehnaní a vyhlasujem vám slobodu v mene Pána Ježiša Krista. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu, že všetky puta bezbožnosti teraz padli. A tam, kde sa našlo to pokorné srdce, tam, kde sa pokorilo to srdce, kde sa ponížilo, tam, v tomto momente, prichádza milosť a zaznieva Božie slovo. Počul som tvoje slova. Tak ako v Jonášovi, dostali sa ku mne a ja budem reagovať. Ja ťa požehnám, ja ťa vyvediem z toho zajatia. A ak pôjdeš touto cestou, buď verný do konca a ja ti dám to, po čom zatúžilo tvoje srdce. Amen. Ďakujem za pozornosť.